Egypt, ktorý skôr pripomína Karibik? Aj tak vyzerá Marsa Matru. V Idem.sk sme hotely prešli osobne. A toto je náš rebríček tých, ktoré stoja za pozornosť. Hotel Borg El Arab Beach Resort získal od nás 30 bodov zo 100. A v našom rebríčku sa umiestnil na 15. mieste. Tento hotel na nás pôsobil unavene, zanedbane a odporúčili by sme ho len veľmi nenáročným klientom. Plusom je pekná piesková pláž s pozvolným vstupom do mora, ležadlá aj plážový bar v cene, no celkový dojem z čistoty a úrovne spoločných priestorov bol slabý. Aura Resort Sidi Abdelrahman získal v našom hodnotení 50 bodov zo 100 a zaradil sa na 14. miesto. Aj tu je najväčším plusom pláž s bielým pieskom a pozvolným vstupom do mora. No areál aj izby už majú najlepšie roky za sebou. A strava patrila podľa našej návštevy k najslabším. Je to skôr voľba pre klientov, ktorí dokážu pre pekné more tolerovať viac kompromisov. Tolib Resort Sunrays, známy aj ako Jevan Resort, získal v našom hodnotení 80 bodov zo 100 a obsadil 13. miesto. Je to typ hotela, ktorý na fotkách pôsobí lepšie než v realite, no má aj svoje silné stránky. Veľký areál, dlhý bazén a akvapark pre dospelých aj deti z neho robia zaujímavú voľbu pre nenáročných klientov, ktorí chcú atrakcie a neprekáža im, že nie všetko bude pôsobiť dokonale. Aquahenage Beach Resort získal v našom hodnotení 80 bodov zo 100 a umiestnil sa na 12. mieste. Ide o menší, jednoduchší hotel, ktorý si body získava najmä peknou plážou s bielým pieskom, pozvolným vstupom do mora a príjemným animačným zázemím pri pláži. Ak niekto hľadá skromnejší hotel s dôrazom na more a nevadia mu staršie izby, toto môže byť použiteľná voľba. Azur One Eleven Hotel získal 80 bodov zo 100 a v našom rebríčku obsadil 11. miesto. Je to moderný hotel v pokojnej časti s množstvom bazénov, takže hostia majú vodu prakticky všade okolo seba. Nevýhodou je vzdialenejšia pláž, kam sa chodí shuttlebusom. Takže tento hotel skôr odporúčame tým, ktorí si vedia dovolenku užiť aj bez toho, aby mali more priamo pod oknami. Peak Albatros Crystal Lotus Palace, teda Jevan Palace, získal v našom hodnotení 90 bodov zo 100 a umiestnil sa na 10. mieste. Tento hotel má zaujímavý príbeh, kedy si slúžil pre prezidentových hostí a cítiť to na veľkorysých priestoroch aj celkovej úrovni. Páčili sa nám veľké izby, veľmi dobrá strava a pokojná atmosféra. Pričom plusom je aj možnosť využívať tobogány v sesterskom rezorte. The G Seashell získal 90 bodov zo 100 a v našom rebríčku sa zaradil na 9. miesto. Ide o moderný, komornejší hotel priamo pri mori, ktorý pôsobí štýlovo a pokojne. Treba však rátať so skalnatou plážou a topánkami do vody. Takže tento hotel bude viac sedieť klientom, ktorí hľadajú menší a tichší hotel, než rodinám túžiacim po klasickom pieskovom rezorte. Jazz Oriental získal v našom hodnotení 91 bodov zo 100 a obsadil 8. miesto. Toto je už veľmi solídny plážový rezort, ktorý ponúka širokú pieskovú pláž bez skal, pozvolný vstup do mora, priestranné izby, animácie aj zázemie pre rodiny. Je to typická istota pre klientov, ktorí chcú klasický all-inclusive hotel pri krásnej pláži a neprekáža im trochu živšia atmosféra. Hotel 59 Ballside získal v našom hodnotení 92 bodov zo 100 a patrí mu 7. miesto. Tento hotel je trochu iný než ostatné, pretože sa nachádza priamo v centre Marsa Matru. Ponúka príjemnú rodinnú atmosféru, čisté a pekné izby, malú hotelovú pláž a veľké plus v podobe nákupov a mestského života hneď za dverami. Palma Bay Rotana Resort získal 94 bodov zo 100 a v našom rebríčku sa umiestnil na 6. mieste. Je to menší hotel priamo na pieskovej pláži s pozvolným vstupom do mora a veľmi príjemnou dovolenkovou atmosférou. Špecifikom je bezalkoholový koncept hotela, takže najviac sadne klientom, ktorým to neprekáža a skôr hľadajú komornejší hotel pri mori. Jazz Tamerina získal v našom hodnotení 96 bodov zo 100 a obsadil 5. miesto. Tento hotel nás veľmi príjemne prekvapil, pretože ponúka moderné a kvalitné ubytovanie, pričom pláž aj plážové služby využívajú hostia cez susedný Jazz Oriental. V praxi to znamená, že bývate v novšom a pokojnejšom hoteli, no stále máte k dispozícii všetko dôležité pri mori.
Rixos Alamein, dnes Gazala Resort and Spa El Alamein, získal v našom hodnotení 97 bodov zo 100 a skončil na 4. mieste. Je to príjemný plážový rezort vhodný prakticky pre všetky vekové kategórie. Moderné izby, piesková pláž, rodinná atmosféra a dobrá organizácia z neho robia veľmi silnú voľbu pre klientov, ktorí chcú komfort a pokoj bez zbytočných kompromisov. Jazz Almaza Blue získal v našom hodnotení 98 bodov zo 100 a obsadil 3. miesto. Tento hotel pôsobí veľmi štýlovo, pokojne a moderne. Nachádza sa v krásnej zátoke Almaza a je ideálny najmä pre páry a dospelých klientov, ktorí chcú spojiť elegantné ubytovanie s nádhernou plážou a pokojnejšou atmosférou. Jazz Sachra získal v našom hodnotení 99 bodov zo 100 a zaradil sa na 2. miesto. Toto je luxusný, veľmi štýlový a tichý rezort, ktorý pôsobí exkluzívne, no zároveň príjemne. Krásna pláž, dizajnové prostredie, množstvo bazénov a pokoj bez hlučných animácií z neho robia výbornú voľbu pre náročnejších klientov a páry, ktoré hľadajú vyšší štandard. Rixos Premium Alamein získal plných 100 bodov zo 100 a v našom rebríčku sa umiestnil na 1. mieste. Podľa nás ide o vlajkovú loď severného pobrežia tejto oblasti. Veľký areál, výborné služby, silný all inclusive, krásna pláž, bohatý program a viditeľná snaha hotela neustále sa zlepšovať z neho robia top voľbu pre rodiny, páry aj náročnejších klientov, ktorí chcú z Marsa Matru to najlepšie. Marsa Matru vie veľmi príjemne prekvapiť, no správny výber hotela spraví obrovský rozdiel. Pozrite si všetky ponuky na jednom mieste na idem.sk a presvedčte sa sami, či táto destinácia nie je presne to, čo hľadáte.